Ahojte krásne ľudia, vítam vás pri pozeraní alebo počúvaní podcastu Silná generácia. Dnes sa tu nachádzam s Michalom Barbierom. Tak povedal som to správne? Výborne, výborne. Ahojte. <laughs> Ďakujem za privítanie. Super, super. Mám ťa tu ako športovca, freelancera a budovateľa vlastnej značky. Tak by som to nazval. Dá sa je takto, jasné. Super. My sa dneska vidíme prvýkrát, je to také zvláštne, že robím rozhovor s niekým, s kým sa nepoznám, ale o to možno originálnejšie budú tie otázky, ktoré sa pýtam. Tak v prvom rade veľmi sa mi páči, že za tou značkou stojí sám. Skús porozprávať vlastne, čo je gro tvojho, nechcem povedať biznisu, ale tvoje vášne. Moje vášne. A je to určite pohyb. Hej? Ja som si v podstate toto uvedomil uh, už uh, keď som bol tínedžer, ale vtedy som to nebral ako nejaký biznis model, alebo ako nejaký plán, ako si zarábať nejaké peniaze alebo niečo. To je to bolo veľmi čisté a krásne v tom, že v podstate to bolo také ťahané také tou vášňou, tým srdiečkom voči tomu a tak ďalej. Ako to začalo? No, začalo to tak, že som našiel len o na našom sídli, ktorý skákal parkour a to bolo také moje prvé rande s pohybom a skrz vlastne parkúr som začal robiť pohyb. Prečo tomu hovorím pohyb, lebo viacerým disciplínám sa venujem, no a začal to celé parkúr. No a ja by som možno dal do, tak na, na jasné, že čo to vlastne znamená ten parkúr je to tá jasná definícia je tá, že vlastne jedna sa o taký pohyb, pri ktorom sa snažíš prekonávať prekážky, efektívne plynulo a hlavne bezpečne. Čiže parkour môže robiť tunak v parku, môže ho robiť v mestskom prostredí, môže robiť v také hale. Čiže je to umenie presunu. No a to ma veľmi fascinovalo, lebo ja som sa do tej doby veľmi, veľmi hľadal a už moji rodiče ma vždy dávali na rôzne kružky a ani na jedno som to ako extra nevydržal, nevedel som sa začleniť, bol to jednoducho niečo, čo ma neudržalo pri tej aktivite. No a parkour to som si našiel takto sám a ja som už vtedy začal také skúmať na internete, také rôzne tutoriály, návody ako sa môže človek rozvíjať a trénovať samostatne, lebo v tej dobe nebolo vôbec žiadna hala alebo nejaké organizované tréningy, kde by človek mohol prísť a mať dozor a dať odbornú uh, poradu v rámci toho. Takže to bol vlastne parkour. radne skôr som začal robiť free running, čo bola vlastne taká akrobácia, taká akrobatická odnož toho parku. Mm -hmm. To si môžeme predstaviť ako takú zmes rôznych disciplín, ako je napríklad gymnastika, atletika, bojové umenia. No takže to je vlastne akrobácia, rôzne saltička, premety, ktoré robíš v takomto bežnom prostredí a spájaš to s tým presunom. Takže to, bolo, to je vlastne tá druhá časť môjho pohybu a mojej pohybovej cesty a prirodzene k tomu som začal aj posilňovať. A zaujímavé je to, že ja som vlastne posilňoval uh, na začiatku a aj teraz primárne s tým, že jednoducho chcem byť silný, aby som mohol využívať tieto a rôzne kondície pri týchto športoch, ktorým sa venujem. Čiže nie kvôli tej estetickej stránke, iba estetickej stránke, ale veľmi mi to doplňa vlastne tieto pohybové zručnosti. Či to stojka, akrobácia alebo iné silové výdrže a tak ďalej. Takže to bolo ďalšie a toto sa volá kalistenika alebo street workout. Street workout, teraz sme na, v parku, kde je street workoutové ihrisko a kalistenika je taká všeobecnejšia, to je cvičenie z vlastnou váhou. A ja som cvičil prvé dva roky začal som možno, keď som mal 13 rokov v mojej detskej izbe. No a postupne som sa dostal voľku na takéto hrazdy, pocítil som tie prvé práve svalovice, a kde som nevedel ani vystať ruky a som nechápal, že som urobil 10 zhybov a cítil som z toho brucho. Hej, ja som robil 800 brúšákov doma a ja som urobil pár zhybov, cítil som tou brúchov a tam som pochopil, o čom vlastne to cvičenie je, ako vlastne by to malo správne vyzerať. No a neskôr, ak my sme to tak vlastne zrýchlili trošku, tak som sa dostal ku stretchingu, to bolo v 15 rokoch, čo je také trošku atypické pre že dokáže rozčep šnúru, ro mostík a takéto rôzne uh, rozsahy a mňa to veľmi fascinovalo, takže ja som pod stromček chytil schytal takú knižku peknú, stretching a podľa nej som začal strečovať a to som uplatnil aj v handbalancingu, čo som začal robiť, keď som mal 18 rokov a to je vlastne stojkovanie, čiže umenie stáť na rukách. Stojky na jednej ruke, výtlaky, rôzne prechody, pozície a tak ďalej. No a v 20 som začal robiť fitness, kde som to celé zgrúpil, uplatnil vlastne v tejto disciplíne, alebo fitness ako taký sa vlastne delí na dve časti, kde uh, pozuješ, a, a ukazuje, že je akrobatickú zostavu. Všetky tieto zručnosti, ktoré som ja nabral z krsty disciplíny, som uplatnil v akrobatickej zostave. 90 c ukazuješ akrobatickú zostavu, kde musíš mať akrobáciu, silové prvky, tanečnosť, choreografiu, dáku tému, dáku hudbu. No a vlastne potom máš tú druhú časť, kde pozuješ a tam sa prezentuje tá estetika. Čiže veľmi, veľmi by som povedal, že komplexný šport, ktorý není iba taký, že teraz nájdeš ku peknú babu vo fitku, dáš jej strávu, dáš jej 5 krát skákať na švihadle a môže dať za 3 mesiace na súťaž, lebo tam v podstate nejde o svaly alebo o estetiku, ale toto je o mnoho komplexnejšie, to je taká, taká uh, disciplína, ktorá je bližšia mojej filozofii. OK. <laughs> sa sa rozkecal. Okay. Výborné, výborné. Ja pozerám, že ti to ide. K tomu sa ešte dostaneme, ale chcel som sa spýtať, že ty si spomenul, že človek, že si chcel nabrať svaly nie kvôli tomu estetickému, ale skôr funkčnému. Ano. No a myslíš si, že človek ako taký bol navrhnutý, aby tie svaly mal? Lebo však logicky mne to príde. Ano. A čo sa možno deje s človekom, keď ich nemá? Uh -huh. A aké sú výhody a nevýhody? <laughs> to, že keď ich má a keď ich nemá, hej? Tak záleží, na ako sa na to pozrieme. Ale uh... My potrebujeme mať v podstate uh, svoju fyziologickú stránku do istej miery silnú na to, aby sme mohli uh, si zháňať stravu Pozoráme sa na to teraz akože z toho historického hľadiska, aby sme sa mohli presúvať, aby sme mohli proste pracovať s prostredím a tak ďalej, čiže s svaly potrebujeme mať, kvôli čomu alebo jednoducho potrebujeme ich k životu, aby sme sa hýbali, aby sme sa mohli ako realizovať, aby sme uh, uspokojovali také tie svoje základné potreby, hej. Fyziologické potreby, čiže spánok, jedlo, uh, v podstate kvázi a iné, iné, iné stránky, ktoré potrebujeme k životu. Takže uh, to je tá, tá, tá funkčná stránka, hej, toho, to, že jednoducho potrebujeme tie svaly k životu. No a čo sa týka tej estetickej, tak to je, teraz to je také, že keď to potiahneš do tej úzkej špecializácie, tak v podstate keď sa porovnáš kulturistami, fitnessákmi, tak to už je špecializácia. To už nie je niečo, čo bežný človek potrebuje. Aj keď sa bavíme o tom, že koľko by sme mali jesť, koľko by sme mali prijať no ono sa to veľmi líši od toho, koľko potrebujú športovci a koľko potrebujú vlastne bežní ľudia. Bežný človek možno 1,4 gramu na kilogram hmotnosti. Tam ten už kulturista, už skúsený profík, alebo aj celkovo športovec, čo hrá vlastne futbal, tak potrebuje minimálne 2 gramy, povedzme 1,8 až 2, ,2. 2 a profikulturisti povedzme, že až 3 gramy. Hej, takže to je také rôzne, to je tá už, úzka špecializácia, ale k tomu nášmu životu nepotrebujeme to ako mnoho. Potrebujeme sa hýbať, potrebujeme držať svoje telo vitálne, na to, aby nechradlo, aby sme nezaustávali, aby sme mohli byť silní. Lebo s tou silou sa jednoducho viaže strašne veľa vecí, aj taká naše sebavedomie, seba istota, aj to, že ako pomáhame svojmu okoliu. Keď je slabý jedinec, tak jednoducho to upadá alebo lebo to je taká tá základná bunka, ktorá buduje tú spoločnosť okolo nás, čiže buďme silní na to, aby sme boli užitoční, tak hovorím. To je skvelý, skvelý pohľad na túto problematiku. Vieš mi tak načrtnúť, že kde je možno tá hranica uh, takého všeobecného uh, zdravia, ktoré, ktoré pre prebežného dospelého jedinca môže zabezpečiť to cvičenie, alebo že koľko potrebuješ cvičiť, keď si normálny človek chodíš do kanclu, Hej, nechceš, nemusíš mať kocky na bruchu alebo nemusíš, nechceš byť kulturista. Že kde je tá hranica takéhoto zdravého pohybu? Koľko asi tak by si mal robiť, vieš, aby si nechradol, ako si povedal? Veľmi zaujímavá otázka. Je to samozrejme veľmi individuálna odpoveď, ktorú nikto nemá rád. No, no. <laughs> Ale tak môžeme začať tým, že čo je vlastne zdravie či to znamená zdravie. Či to je absencia choroby alebo či to je vlastne to, že máš energiu a to, že jednoducho uh, tá fyziologická schránka, schránka tak funguje a nemáš problémy. Uh, ja by som to asi tak z, uh, dal do takého meritka, že treba si osvojiť isté základné princípy, základné pohyby a tie si držať... Uh, teraz, ak chceme definovať, že koľko by sme mali robiť tieto veci, tak to je veľmi ťažko, ale ja si myslím, že čím viac, tým lepšie. V našej spoločnosti určite áno. Dneska netrpíme tým, že je nadbytok pohybu. Dneska trpíme tým, že je úbytok toho pohybu. Čiže ja by som a, možno nehľadal to, že je tá horná hranica, lebo ju dosiahnuť v dnešnej spoločnosti je až nereálne pre bežného človeka. Čiže optimalizovať si tie základné pohybové vzory alebo základné pohyby, ktoré v podstate v živote máme a to sú chôdza, hej, rôzne pozície ako je vysenie na hrazde, alebo ký Stojka je výborná vec, hej, možno si človek povie, na čo, ešte budem gymnasta, ale pritom má strašne veľa benefitov, k ktorým sa môžeme napríklad dostať. A môže to byť behanie, ale v rámci toho pohybu, to je všetko, čo potrebujeme, hej. Uh, je taký jeden uh, francúzsky, v podstate filozof, priekopník v rámci pohybu, volá sa Hebert. A ten pán Herbert dal dokopy vlastne také tie základné pohybové vzory, ktoré by sme mali my evolučne ovládať na to, aby sme si udržali svoju ľudskosť v rámci pohybu. A to sú základné lokomócie. Lokomócie sú presuby. Čiže či to je? Či je to na dvoch nohách, to bipedál, alebo na štyroch končatinách, to kvadrupedál a uh, to sú také rôzne štvornoškovačky, ktoré tiež potrebujeme k tomu. V dnešnej spoločnosti už menej, ale vezmi si, že ideš strmý kopec dole, potrebuješ vieš štvornoškovať dole po zadku, hej, takže máš ten zadok hore, alebo ideš hore, tak po, po rukách takto. Teraz to už je veľmi také kvázi akoby znásilnené tým fitness priemyslom, ale to boli tie praktické veci. Parkour? Ja ti iba do toho skočím, ja som bol pred nejakým časom na tréningu, Movement sa to volá v Bratislave. Výborne. A, ale ja som tam skoro umrel, lebo oni tam odo mňa chceli také pomerne jednoduché veci, že áno, ak si povedal, že dáš si nožky dole, ruky takto za seba a nejak sa presúvaš, potom nejak sa prepletáš. Super. No ja som skoro umrel a som povedal, že áno, asi to je dobré, ale ešte tam nie som vôbec ani náhodou, aby som mohol takto chodiť na takýto tréning. Áno, je, je to možné. Že bežný človek, vieš toto, čo hovorí, že pre bežného človeka, 30 tník 40 tník my už sme úplne zdrevenení od toho počítača, vieš? Je to následok nejakej tej našej doby. A ja, ja, ja tomu hovorím tak, že čím v podstate... Á, ah, Hauko. Ahoj. <laughs> čím v podstate technologicky sme rástli hore, tým sme pohybovo upadali dole. Čiže to je následok toho vlastne exponenciálneho technologického nárastu. Musíme sedieť, lebo máme administratívnu prácu. Ty si sadneš 6 rokov do lavice a ty sa naučíš sedieť. 6 až 8 hodín alebo viacej a začne to byť pre teba štandardom a úplne normálnou vecou. Ale pre náš organizmus a našu fyziológiu to nie je ani zďaleka prírodzené. Vie sa nám to prispôsobiť. Ale začnú ti padať rôzne funkcie. Všetky naše podstate e, sústavy začnú chradnúť. Nie len fyziologické trávenie, hej, tráviace sústava, nervová sústava, pohybová, e, vylúčovať sa a tak ďalej, ale aj tá kognitívna časť nášho ja. Hej, čiže ani ten mozog nepracuje tak ako by mal, keď sa nehýbeme. No a ak by som v podstate povedal ešte k tomu, no jasné, sadneme si a takto tá krivka pohybu kolesa dole, hej. Stredná škola, DETO, vysoká škola, DETO, hej. Potom si sadneme uh, za počítač uh, do roboty, DETO, hej. A už do smrti. A, a potom? potom do rakvírov. A potom a podľa, Toto mi uh, krásne objasnil vládo Latoš, čo či, je tiež taký môže. jeden veľký odneseník. Áno, presne tak. A on to krásne na takom grafe znázornil, z že vlastne tam potom je taký úpadok v rámci pohybu a, a v tom úpadku, v tej priepaste si človek uvedomí, že a už, je, už je proste čas niečo robiť, lebo už to zrazu, to naakumulované všetko sa začne preja prejavovať na takých ochoreň artritrída, art, artróza kokzátroza, srdcovo ochorenia, obezita, civilizačné ochorenia a rôzne takéto veci, ktoré nikto nechce mať, ale to je, môže byť výsledkom aj genetickým, ale do veľkej miery a zväčša je to tým, že aký ten spôsob života človek vedie. A preto pohyb je základná fyziologická potreba, ktorú my potrebujeme mať k tomu, aby sme žili zdravý a spokojný život. A tá spoločnosť kvôli tým technologickým, v podstate exponenciálnym rastom, ktoré zažívame, tak jednoducho nestíha to nejakým spôsobom udržiavať v rovnováhe. A, ale máme priestor, len ide o to poukazovať na to a, a vždycky človek je spokojnejší, keď je silnejší, keď je Už jednoducho. Je. Hej. Dostaneme sa aj k tomu, lebo mňa zaujíma toto, to každý hovorí aj k tej motivácii. Ja ešte ja chcem nechať dopovedať, si hovoríš, že, že máme tie typy pohybov, lokomócia. A, a môžeš dopovedať, mňa to veľmi zaujíma. Keby sme za zobrali takú dôležitosť tých pohybov, tak presne e, máme pyramídu a v takej tej spodnej priečke sú presné lokomócie. To je to, že sa presúvame. Hej? A to sme si vysvetlovali, ako môžeme. Tam môže byť aj B, ktorý je už síce trošku takou väčšou špecializáciou, ale vezmeme si je to nesenie prenášanie, hádzanie, dvíhanie, lezenie. Uh, Kvadrubeda som spomínal, také tie bežné činnosti, hej, ktoré robíme v živote, ale aj preskakovanie napríklad, pre, pre, prekonávanie prekážok. Odmyslíme si túto dnešnú spoločnosť, čo sme robili, keď sme boli proste v takomto prírodnom prostredí. My sme potrebovali to telo presne na to, my ho máme kvôli čomu, lebo evolúcia ho jednoducho vytvorila k tomu prostrediu, ktoré, ktoré, ktoré máme. A my čo, ako dlho takto v tejto priemyselnej, industriálnej dobe žijeme? Krátučko. Hej? A my sme sa milióny rokov vyvíjali takto. Čiže preto vlastne ono sa to ne, nepreklopí zo dňa na deň a preto to telo trpí, keď to nemá. Hej? A jasné, keby sme takto žili, to telo sa znova adaptuje pod akých tisíckach, stá rokov. Sme... ale vyzerali ako v tom čapne, v čapí, ale bola taká rozprávka, kde oni iba ležali na takých vznášadlách. Voli. Ty... Voli, áno. Voli, áno. <laughs> Hej, to je veľmi A dobrá rozpráva. prstičky, ani nič nevieš chytiť, ale si zvyknutý všetko povedať, alebo maximálne ťuknúť. Alebo by sme boli zase, pff, ako takými mozešťania, mali by sme obrovské mozgy, ale maličké tela, lebo sme ich, by sme ich nepotrebovali. Na všetko by boli stroje. A bola by to škoda, pretože človek je naozaj krásny, krásny tvor. Tak by som to bol hlavne ženy teda. <laughs> hlavne ženy, presne <laughs> tak, úplne súhlasím. <laughs> hej, takže takto by som to asi. A potom je tá nejaká špecializácia na ten pohyb, hej, kde môžeš dať povedzme, že to behanie, bicyklovanie, um, tu, tu, turistiku treba, hej, lyžovanie a tak ďalej, to sú také špeciálne schopnosti. A potom, ale aj taký ten základný fitness, hej. Základný fitness uh, slova zmysle je, že presne cvičíš, si schopný urobiť taký zhyb, si schopný urobiť drebné, meno, si schopný urobiť také, také, také veci, ktoré sú povedzme, že mali by byť, mohli by byť štandardom, mohli by byť základom a už neskôr sa špecializuješ, ak ťa baví ten pohyb, nájde si ten potenciál ako ja napríklad, že ten pohyb je niečo, čo chceš, aby uh, si robil aj v živote a, a prinášalo ti teda to také peňažky, lebo tým chceš žiť a chceš to mať udržateľné, tak potom môžeš do tej USP špecializácie a pravidelne systematicky trénuješ. A to, tam sa vlastne oddelíš od tých, uh, takého priemeru v tých vlastne profi atlétoch, ale to si už vyzaduje už viac energie a času určite, hej, takže ten spodok to je to najdôležitejšie, čo si musíme, a musíme udržiavať a, a človek je taký konfrontovaný s tým, že si uvedomí, že wow, že je taká jednoduchá vec a ja sa neviem udržať na hrazde, ja sa neviem drepnúť do hlbokého drepo a udržať v tej pozícii, hej, ja sa neviem dať sem a je to pre mňa také, že je to, je to diskomfort a pritom tak to oddychujem kedy kde boli stoličky, neboli pri ohni, takto krásne sme sa hrali a tak ďalej. Hej? Tak, tak, a vybavíme. Hej? Ja to dokážem, ale ja ti poviem, že ja som toto dlhé roky nedokázal a to som bol niekedy športovec, som hrával volejbal dlhé roky a ja som si nikdy nevedel drepnúť, bolo to pre mňa veľmi, e, veľmi ťažký pohyb. bol poskrasovaný úplne od mala. A toto je bežná realita ľudí. To, to nebolo jedinečné. Ja riešim toto u ako, ako tréner to jednoducho riešim u skoro každého. Hej. Teraz nehovorím, že to úplne každý musí robiť, tak to má také v podstate kvázi akoby, že vrodené disbalancie alebo vrodené uh, anomálie hej, v, rámci, v rámci svojej fyziológie, teda anatómie a tak ďalej, alebo všeobecnosti, áno, mal by to byť každý schopný robiť a udržať v tom niečo. Hej, takže toto je kompenzuje naše každodenné sedenie. To, čo sa naťahuje, a posilne v hlbokom drepe sa skracuje a oslabuje pri sedení. Preto je to kompenzácia. Áno, to, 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 to mi povedalo už viace ľudí, že ten hlboký drep je úplný základ, čo by sme mali teda robiť. No to, to, toto je výborné, tak môžeme dať nejaké nejaké body pre ľudí, že čo teda by mali byť schopní, teda ten teda, no hlboký drep určite vydržať v ňom a nájsť ja v ňom nejaké pohodlie, hej? Áno, presne tak, hej. Niekto to môže brať ako nejakú stretchingovú rutinu, niekto to môže brať ako, ok, sedím za, za počítačom, tak idem teraz na, tu, na, tý, na tú minútku, si idem na zem a drepnem si, alebo na tú stoličku. Ja v tom hlbokom drepe jem, pozerám, píšem, pracujem, ukazujem ľuďom, hej, cvičím a tak ďalej, ja ten ja, ja, ja som veľmi často, hej. Ja sa budem takto vrtiť, ako som teraz, ja budem prekladať, lebo moje telo je naučené hýbať a prirodzene si budem pýta, pýtať tie pozície. Žiadna pozícia nie je správna. Všetky pozície, ktoré robíš dlhšie, ako povedzme 30, 40, nebudem braveť čísla, ale dlhšie, tak tvoje telo na jednej strane je oslabované, na druhej strane preťažované a je to v nehar nie je to v harmónii. Hej. Takže ak to správne rozumiem, naše telo je navrhnuté na to sa hýbať neustále. Takže akýkoľvek, st akýkoľvek stop je vlastne pre neho zle. Áno, áno. A to je aj taká v podstate, keď si vezmeš taká paralela s, s vesmírom. Čo sa, čo je vo vesmíre statické, je mŕtve. je no. mŕtva, všetko, molekuly sa hýbu vybrúdu. Si ma nakazil. <laughs> <laughs> Molekuly sa hýbu, všetko sa hýbe, všetko, čo, to, čo sa nehýbe, je mŕtve. Hej, alebo upadá, alebo chradne. Hej, a takisto aj my. A preto v podstate, ako človek sa vie naladiť na to svoje jadro, naspäť, tak to telo si to už začne samo pýtať. Hej, takisto ako keď máš taký zlozvyk vytvorený svojim životným štýlom, čo môže byť spôsobené tvo, tvojimi zvykmi v rodine, v spoločnosti, traumami z detstva, hoci čím, tak to v podstate kvázi ako keby, keď začne na tom pracovať a prekonáš ten prvotný diskomfort a prejdeš si tým, tvoje telo si to už začne pýtať, ten nový zvyk. Už to je definícia toho, toho zvyku toho, že, že to prelomíš a to je to, že je to pre teba časom ľahšie robiť ako nerobiť. Na začiatku je to ťažšie robiť ako nerobiť, ale neskôr je to aj zase opačne, hej, a, a to je presne, trošku ukludniť tieto veci, začať a, počúvať podcasty, začať čítať knižky, a rozprávať sa s ľuďmi, ktorí idú s e, príkladom a, a človek v podstate takým spôsobom sa vie naladiť na seba, hej, to, čo ja vravím v rámci mňa, nefunguje na ostatných ľudí, ale je to pre nich aspoň nejaký smer, je to pre nich aspoň nejaké vodítko, na ktorom si oni obľamia, objavia tú svoju cestu. No a ešte by sme mohli dať nejakú praktickú vôdzku v vôdzovkách pre ľudí, ktorí povedia, no dobre, ale však ja ráno stanem, už je kolotoč, celý deň večer som unavený a ja nemám fakt kedy. Tak ja som teraz nedávno práve čítal zaujímavý článok, ktorý hovoril o tom, že dnešná doba je plná komunikácie, stále s niekým komunikuješ, či už videokol, možno nejaký meeting, toto tak uh, my tento čas môžeme častokrát využiť na pohyb. Pretože, ako si ja hovoril, počúvanie podcastov, proste aj buď pasívne príjmanie, alebo aj aktívne nejaký rozhovor vieme využiť na pohyb. Áno, či už chôdza, alebo kľudne aj v plenku. Môžem byť dve minutky v plenku a zároveň sa s niekým baviť, ak to sa dá. To zase není som udýchaný. Áno, áno, áno. Je dôležité, je dôležité si to dať do dákeho so zoznamu svojich priorít. Určite áno. Vždycky nájdeš čas vždycky si nájdeš čas a keď si nevieš nájsť čas, že sa budeš venovať iba čisto tomu, tak si to vieš minimálne nájsť čas pri niečom. Hej, presne ako sme si vravali vymienianie tých pozícií. Vedieš si kvôli, super, paradička. Veľakrát ja sa idem prejsť, počúvam podcasty, vyobujem telefonáty, ktoré ja potrebujem ohľadom môjho podnikania a tak ďalej. Čiže vždycky sa dá začleniť ten pohyb to, toho. Nemôžeš stále v nejakej pozícii. Hej. Alebo si nájdete psa. Zoberte si psa, mne môj pes spôsobil to, že som minimálne 2,5-3 hodiny denne vonku v tomto parálšom krásnom parku. Áno. A proste, lebo ma to... On ma nepustí, on bude doma skúčať, proste bude nešťastný a ja musím ísť. Takže pes je super. Lebo ke, keď na teba nepôsobí vnútorná motivácia, čo napríklad ja mám veľmi slabé, tak ja si vytváram na schvál nejaké vonkajšie, externé Áno. motivácie, ktoré vlastne ma nepustí, lebo takisto ako som predtým robil... Um, šport skupinový, alebo nejaký tímový, ja, ja úplne viem, že ja by som nemohol robiť to, čo ty. Pretože ja mám veľmi slavú tú vnútornú motiváciu, mm -hmm. ja by som sa nedokopal k tomu, že každý deň ráno vstanem a teraz ok, vstanem a jasne, a idem bombiť. A no ja by som to tak mal raz, dvakrát a potom, že... A Ale keď to máš taký kolektív. Áno, externá motivácia, to znamená, niekto na mňa čaká a už robíme spolu. Mm -hmm. A proste tá hamba a celkovo tlak mi nedovolí, že ok, a teraz idem a už poslednú, vieš. Nie, máme ešte jednu sériu, dve série, dobre, idem a Mus, vieš, nedá mi tá hamba. Ako áno, áno. A to není ani dobré, ani zlé, to není nejaké, to si ty. A človek musí objaviť svoj temperament, svoju osobnosť, aby sa vedel riadiť tým životom takým spôsobom. Ne? Takže super, to je parádny, príklad. Hej? No a máš ešte nejaké, nejaký postreh na tú motiváciu? Ako zvýšiť motiváciu? Lebo viem, že keď má človek dostatočnú, dostatočnú tú Hnaciu silu vnútornú tak dokáže čokoľvek. Viem, že sú, sú prípady, kedy mam, mamka zodvihla auto, aby vyslobodila svoju, svoju dieťa, svoje dieťa. Takže viem, že tá mašina dokáže obrovské veci, len my musíme ako keby to kopnúť znútra. Máš nejaké tipy na to, ako zlepšiť tú motiváciu a to vnútorné? Wow. To je taká téma, o ktorej je toľko veľa kníž, knížek, ktorá som čítal nedávno, Atomic Habits akorát, a mm -hmm. takéto veci. A Alebo čo funguje tebe? Mne funguje, ja som to vždy hnal skrz potenciál. Hej, čo znamená, že a ja som si objavil ten potenciál v pohybe. Potenciál, čo je potenciál? Potenciál je tvoj zmysel života. Tvoje jadro osobnosti, to čo ti dáva energiu, to čo robíš intuitívne, to čo, a v čo máš prirodzene silné stránky. To ja vnímam ako potenciál. A ten potenciál, keď si človek objaví a fakt mu to dáva ten zmysel a teší sa na to, aj v tých, tých prvotných fázach, tak neskôr v podstate je dôležité nájsť si spôsob, ako na tom začneš pracovať a rozvíjať si ho. To ťa dá na tú cestu, ktorá ti, ktoré si buduješ, nie motiváciu iba, ale aj tú disciplínu. Motivácia je čiastočná, disciplína je trvalá, aj keď si ju buduješ, lebo motivácia tá nezáleží ma, čiže to je proste, to motivácia je veľmi taká ak sa to tak dá povedať, hormonálna záležitosť, hej? Čo znamená, že proste mám chuť, idem, nemám chuť, nejdem. A to znamená, že nemám chuť, to neznamená, že nemám ísť, hej? Hej, som hladný, nechce sa mi. Takže sú som unavený, nechce sa mi. To sú to dve veci, treba aj si budovať disciplínu a aj posilovať tú motiváciu. A nespoliehať sa na motiváciu. A motivácia, áno, povie si, že to je vnútorná motivácia. Aj tá vnútorná motivácia ovplyvní na tvojim aktuálnym stavom. Kdežto disciplína je niečo, to už je návyk, ktorý v podstate tvoje, ty, ty ideš tak, či tak. Ty ideš tak, či tak, a ak chceš byť úspešný, unikátny, ty musíš, musíš tie robi, veci robiť pravidelne na pravidelnej báze. To neexistuje fast foodovo. Že nie, nie, teraz som namotivovaný, na idem... Preto proste rôzne, rôzne tieto novoročné predstavzáčenia fungujú a tak ďalej. Ale finika na to. Takže stáva sa, stáva sa to mini iný biznis model, ale, ale nefungujú. Nefungujú proste, lebo jednoducho ten človek si dá čo pozrie, vidí a tak ďalej. Ale nedokáže to udržať dlhodobo. A to tým, že nedokáže udržať dlhodobo, tak mu to nepriniesie výsledok. Lebo ak chceš mať nejaké kvalitné schopnosti, zručnosti, tak to nie sú krátkodobé záležitosti. To si musíš roky, roku cez budovať. A mňa to naučil pohyb. Ja to naučím v takom slova zmysle, že ja som si 8 rokov skrz svoju vášeň, skrz pohyb a tieto disciplíny, čo som spomínal, budoval rôzne zručnosti, ktoré som po 8 rokoch uplatnil v, v rôznych sférach. Či to už tá športová sféra, kde som vyhral niektoré medzinárodné súťaže, a, a tam som si uvedol, že áno, mal to aj takýto význam pre mňa, aj ten kariérny význam, ale uplatňujem to aj ako tréner, alebo jednoducho trénujem ostatných ľudí, či už individuálne, skupinovo, online a tak ďalej. Mám akadémiu, kde trénujem deti, nám otvorí kľúčku momentálne 300 detí týždenne a, a, a takto to odovzdávame znova ďalej, lebo v tom vidím zmysel a jednoducho je to niečo, čo mi dáva logiku a mám voči tomu aj takúto emóciu a tak ďalej a takisto vystúpenia, semináre a, a robím rôzne YouTube videá na to, ako sa hýbať. Čiže toto je moje uplatnenie, čo mi dáva tiež tú motiváciu, ďalšiu motiváciu k tomu robiť to naďalej, keď cítim tú odozvu od, od ostatných, lebo to je vlastne taká súčasť mojej filozofie. Nájsť si potenciál, začať na ňom makať, tam sa naviezujú tie, všetky tie osobnostné rôzne podstate vlastnosti, ktoré ti pomáhajú sa sa sprevádzať životom. Čo sme si vrali disciplína, taká motivácia, istota, bezpe a, a tak ďalej, a tak ďalej. No a tretí krok nájsť spôsob, ako to odozdáš tomu okoli tej spoločnosti. Budeš iba taká rakovinotvorná bunka, ktorá bude. Dajte, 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 Ale budeš človek, ktorý svoje kvality, skrz, svoje jadro osobnosti vie uplatniť v tom okruhu, kde žije. Ja som ja zbožňujem pohyb, nech sa páči, ja ťa môžem trénovať. A budem to robiť zo srdca, ty mi dá za to peniažky, super, ja ti dám peniažky za dá čo iné, bude fungovať aj ekonomika, bude fungovať aj taká tá energia na hlbšej úrovni a tedy to vnímam, že to je spoločnosť, ktorá je zdravá spoločnosť. Ja vnímam peniaze inak trošku ako takú krv v spoločnosti, lebo je to vlastne zhmotnená, zhmotnená predstava o tých hodinách alebo hodinách, Vieš, že presne, ja dokážem zarobiť za svoj čas nejak niečo a ja by som potreboval tvoj čas, lebo sa mi páči napríklad, čo robíš, no tak logicky môj čas neviem inak vymeniť za tvoj čas len skrze tie peňažky. Áno, áno, no, áno, áno. Je to jednoduché, hej, je to veľmi jednoduché, je to energia za energiu. Áno. A to je taká čistá, jednoduchá forma pre mňa, hej, lebo uh, napríklad niekedy, keď fungoval taký výmenný obchod, tak to bolo také, že na no, základe takých potrieb, hej, ale teraz za tie peňažky si môžeš kúpiť v podstate hoci, čo potrebuješ, hej, čiže mne to všetko dáva zmysel aj z toho kapitalistického pohľadu a tak ďalej. A no a práve preto, a ešte ak to človek robí skrz to, že robí niečo, čo ho naplňa a, a, a tá druhá strana, ktorá si kupuje ten produkt službu, to cíti, tak je to iný situácia. Hej, takže tak ja Takže peniaze nesmrdia. Peniaze nesmrdia, peniaze sú tiež len nejaká energia. Peniaze otvárajú druhú polku tej témy, hm. ktorú mám dnes s tebou ohľadom toho, že ako robiť to, čo ťa baví a ešte byť pritom aj úspešný tak, aby to bolo prirodzené. Myslím si, že u teba to celkom funguje. Si mladý, pomerne by som povedal úspešný, aj tie Ďakujem. čísla na Instagrame to hovoria, robíš rozhovory, kade, tade. Takže ľudia chcú tvoju energiu. No a ide mi o to, aby som z teba vylúdil, ako to robíš. Ako sa to dá bez toho, aby sa človek vlastne si zapredal nejakú dušu, aby to bol kalkul. Ako, ako to máš ty? Wow, dávaš mi brutálne, originálne otázky, to sa mi veľmi páči. A ako robím to, že si v podstate zarábam peniaze a som tom sám sebou? A nezapredám sa nejakým načkám, alebo povedzme, že dákem musím hru iba za peniaze? No, tak ono to vychádza z tej podstaty toho, čo robíš. Hej, čo znamená, že ja by som strátil uh, ten proces toho, čím som si ja prešiel skrz to tvorenie to potencia, rozvíjanie, tak jednoducho ti nedá, aby si teraz toto všetko zahodil kvôli jedinej hodnote, ktorou sú tie, tie peniaze. Alebo peniaze sú jediná, jedna z viacerých hodnot, ktoré človek musí držať v harmónii, aby bol v živote spokojný. Vzťahy, rodina pokoj mysle, vzdelávanie, finančná sloboda, to, je, to sú tie peniaze, hej? Ale to je iba jedno z viacerých, hej? Aby to bolo v harmónii. A, a, keď si toto človek uvedomí, tak to jednoducho vie, že to je... Keď máš tie peniaze, chýba ti niečo iné. Áno. Keď máš niečo iné, chýba ti tie peniažky. Všetko je to o harmónii, ying a yang, udržovaní si toho balancu. Hej, takže ja nelipnem teraz nad tým, že tohto chce mať viacej, tohto chce mať Da kedy máš také obdobie, že OK, že proste chcem si zarábať viacej peniazy, tak ideš na to. Ale uvedomuje si, že nemôžeš upustiť z tohto. Hej, zase potom máš obdobie, kedy ťa nakupnú také knižky, chceš sa vzdelávať, ideš na semináre, ideš na to. Cítiš deficit tomu, cítiš tú potrebu. A, ale musíš byť na tej ceste toho, že si sám sebou, a, a, vidíš v tom každom nie zmysel na to, aby si vedel aj identifikovať ten výkyv v tej harmónii možno. Hej, takže preto, akože v rámci tohto, priamo umerne, keď človek je úspešný v týchto veciach, tak sa mu potom aj, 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 potom bohatne. Bohatne na všetkých úrovniach, ale aj na tej finančnej úrovni pre Mars. Hej, lebo viacej ľudí priťahuje tých ľudí, ktorí jednoducho hľadajú to isté, čo on ponúka a tam je potom už tá výmena. Hej, človek povedzme, že zarába viacej peniazy a tak ďalej. A tak sa k tomu stávam. Hej, proste, čím viac peniazy máš v mojom svete, tak tým väč väčšiu hodnotu odvezť svojej spoločnosti. Čo znamená, že takedy makáš jak blázen. Hej, ideš bomby, hej. Ja mám 5, 6, 7 tréningov osobných, potom mám dva skupinové, potom mám svoj tréning, ubehne 10, 12 hodín a ešte sa nemám započítať, že robím uh, online kurzy hej, a takéto veci. Ale je to niečo, že jasné, keď to potom prepáliš, človek si musí oddychnúť. Veľakrát stráca motiváciu a možno aj to, že, že, že je to správne a tak ďalej. Ale potom je dôležité si uvedomiť, oddychni si, daj si off a keď budeš v takomto istom mentálno nastavení, potom ako si oddychneš, tak začne nie zle a keď si oddychneš, a väčšinou mne to vždycky funguje, keď si oddychne, tak sa ten vráti naspäť, ten drive, tá energia, to už, ježiš, takto si kalendár na pánu, a len teším sa na Takže takto v podstate ja vnímam tie peniažky, aj celkovú tú energiu, ktorú prijímam od ostatných. Mm -hmm. No a na to, aby si mohol v podstate takto aj odozdávať tie veci ďalej, tak musí o tebe byť počuť mm -hmm. a musíš byť vidieť. Dnes, dnes je taká doba, že extrémny pretlak všetkých informácií, od vyskakujú všetci mm -hmm. a musíš skrátka nejaké kroky urobiť na to, aby si bol videný. Mm -hmm. Áno, súhlasím. E, záleží ale, v akom odbore sa pohybuješ. E, ja, keby som chcel byť iba tréner, tak ja začnem trénovať. Tré, poviem príklad. Začnem trénovať maminu, mamina povie kamoške, ka, kamoška je spokojná, kamoška povie ďalšie kamoške, rozrastá sa, to nemusí mať aj sociálne siete poznávam ma taký, taký, ale mám úzky okruh ľudí, ktorým pomáham, ale ak chcem expandovať, riešiť ten biznis ďalej, musím riešiť samozrejme marketing, hej. učiť sa v podstate delegovať veci. Naučiť sa istým v podstate princípom, ktoré fungujú v tom, tý, týto, pod, tomto podnikateľskom svete a, a vedieť ich manažovať. Hej. Ty sa neskôr... Ja som sa najprv stal odborníkom, teraz sa už stávam viacej kvázi, že naučím sa byť viacej aj manažérom, učiť sa odozdávať v podstate úlohy ostatným ľuďom, na to, aby sme mohli šíriť tú hodnotu viacej. Môžem sa starať o náš Liptovský mikuláš, o naše skupinové tréningy tre... a o a, a, a mojich klientov, ktorých tam mám a robiť si youtube videá, alebo môžem proste si povedať, že OK, tak idem robiť teraz na čo iné, hej, teraz sa mi ponúkli niečo aj tým ľuďom, ktorí tam nežijú tak robím semináre, robím kempy, aby tí ľudia mohli za mňa docestovať. Nestačí, tak som si že dobre, ty máš, ty, ja, chcem, ja chcem proste to, vidím, že to naozaj funguje, že to pomáha im a mňa to veľmi uspokojuje, aj mi to zarába a tak ďalej, tak chcem to proste potiahnuť ďalej, lebo v tom vidím nejakú, takú správnu energiu a ten, a ten zmysel. Tak som začal robiť YouTube kanál, začal som robiť edukačné videá začal som robiť rôzne sociálne siete na takýto spôsob. A tým pádom sa ti tí ľudia zbierajú a zbierajú a, a tvoríte spoločne takú komunitu, v ktorej pracuješ a ktorú, v ktorej vidíš taký zmysel. A vidíš, že to je jednoduché, že to je čisté, že to nie je také nič, že sa stretnete a ja sa tam tvárite ako na také porade a nie je to vôbec autentické, ale tí ľudia sú väčšinou podobnej krvnej skupiny ako ty. Ty priťahuješ tých ľudí, aký si sám. Tvoje náš, náš vonkajší svet je od nášho vnútorného sveta. sveta. Bože, rozprávam ako taký Gandhi teraz. <súdňujem> né, ne, nemu, ja to ja to sa pristihol to by to by... <súdňujem> <súdňujem> Takže a, a, tak, takto v podstate na tomto máme založené svoje ostatné produkty a služby. Je? Teraz sa začal robiť a, online a, kurzy, v rámci ktorých v podstate dávam celé to moje know-how do také edukačnej časti a do takej tréningovej časti. Chce sa zaužiť teda cvičiť z vlastnou váhou, tak si v podstate sprístupníš kurz kalisteniky a tam máš okolo 160 tréningových jednotiek, máš tam uh, strašne veľa edukačných videí, ktoré dávajú hlavu a petu, uh, ktoré ti nastavia istý systém, podľa ktorého ideš ďalej a podľa ktorého sa posúvaš. Hej. Je tam metodika, je tam v podstate, sú tam rôzne periodizácie, či nastavenie tých časových úsekov, ako koľko máš trénovať, ako máš trénovať, vysvetlená, vysvetlená intenzita, objem, tempo, pauzy, frekvencia a teda a teda všetko to. A ak nechce človek sa do toho vyznať, tak si iba klikne a podľa toho, že ponúkaš vlastne také dva smery. Mm -hmm. Takže toto som začal teraz robiť, čo mi už vlastne zobralo také 3 roky práce, čo je super, lebo vidím v tom veľký zmysel a aj, aj, aj to má také odozny. No a tam s tým sa zase spájajú aj iné veci, hej, ja tam sa už ta, viacej stávam podnikateľom, keď mám takýto prudy, produkt, tak musím Uh, musím jednoducho si zobrať človeka, ktorý mi bude riešiť treba predaj, ktorý mi bude riešiť marketing, človeka, ktorý mi bude riešiť programovanie tej stránky, ta, ten development, mm. hej, to je to rozvíjanie toho celého. No a musím mať človeka, ktorý točí a edituje tie videá. Lebo to by bolo nápor taký, ktorý by som ja nezvládal hej, robiť. hej, A, a človek, aj ja nemám fráerko, nemám rodinu a ešte, hej, treba, keby som to mal, tak sa robím a psa. Hej, takže, takže, je to také, že človek musí mysleť trošku aj do toho, že čo možno kam by chcel smerovať. Hej. A tak to je ten rebríček hodnot sa rôzne mení tým, ako, ako, ako sa rozvíjame alebo ako mal, alebo čo. No čiže od toho, čo počúvam, tak mi vychádza logicky, že dnes je veľmi dôležitým komunikačným nástrojom práve to video aj v tvojom konkrétnom obore. Určite áno, určite áno. A ja veľmi bojujem s tým, že ak, v akej dne, dne, ako video vo všeobecnosti súhlasím. Ale veľmi bojujem s tým, že dávať niečo medzi tým, že tou má a medzi tou kvalitou. Hej. Inými slovami, dnes je doba TikToku, reelsov, krátkych videí a ľahko konzumovateľných, rýchlych clickbaitov, nemusí zaujať pár sekúnd a to sa nedá všetko hodnotné takto odozdať, hej? Nič sa nedá hodnotné takto odozdať, iba zábava. Aby tí ľudia skrolovali, čikali a vypravovali si dopamín a tak ďalej. A to je trošku také, že preto proste, keď ideš na Instagram a vidíš tie rôzne zábavné videá a tak ďalej, tak oni budú mať vždycky ten algoritmus naklonený na nich a pušované tie videá, lebo jednoducho to je to, čo tí ľudia chcú reálne, hej? A, a, ale teraz, ty si v podstate vlastne ako odborník, ktorý sa snaží dať takéto odozdať, čiže tiež hľadáš spôsob, ako tiež možno zaujať tú veľkú masu, takými clickbaitovými videami, hej, dáš, toto robí zle, toto robí zle, nenapíšeš, že, že, ja viem, trakcia lopatek na pre správne predsvišenie kluku, hej, ale napíšeš taký clickbait, hej, prečo ťa bolia ramena pri kluko, hej, a takéto veci. A to tam sa už učiš, trošku pracovať s tými mechanizmami, ktoré nie vždycky s tebou rezonujú, do veľkej miery zo so mňa nerezonujú, ale viem, že toho človeka tam dostanem a tam už má obsah, ktorý v podstate nejakým spôsobom je hodnotný. Hej? Týmto si mi veľmi nabrnkol na moju tému, lebo ja s týmto bojujem už veľmi dlho, že vlastne táto doba instantná je veľmi proti mojej podstate, ale zároveň milujem video uh -huh. a je mi úplne jasné, že video ako formát alebo teda esencia filmu je umelecký žáner, ktorý sa vlastne rozriedil na 15 sekundové reelska, ktoré takto, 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 takto stále niekto preščukáva. Áno. A ja za to nemôžem byť nahnevaný, ja sa tomu musím iba prispôsobiť. Ja Presne tak. Taký je život. Presne tak. He, hej, hej, s tým, ako si bojoval s večernými mlynmi. Ja sa dávno budem rozčulovať, keď si zaplatím 50 eur za produkciu videa, natočenie, na edit a je to také prepracované, že to môže ísť kokos na takú prezentáciu, ale máš na tom 100 lajkov like a potom sa natočíš, ako robíš sa to vzad, kopneš do lopty, má to 3 sekundy a má to zrazu 700 tisíc pozretí a 9 tisíc lajkov. Like Pozerám, že wow, toto to chcete fakt? Že dobre, budem to robiť, hej, ale akože, keby som robil iba to, tak uh, nie som spokojný v živote. Uh -huh. Čiže, čiže uh, ty ideš aj po tej takzvanej masovej produkcii? Áno, robím aj aj. A robíš ten no, tzv. user generated content, že si točíš sám, alebo krmíš si tie Instagramy aj sám, hej? Áno, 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 áno. Je tam znova rovnováha. Hej, musí tam byť taká rovnováha. A keby som robil iba ten edukačný, tak vieš, ja som aj športovec, takže ja ukazujem aj tie také cool skills, ktoré sú vlastne... ten. Ten, ten, ten vrchol tej pyramídy. Ale snažím sa vysvetliť, že toto je vrchol pyramídy. Toto je to, čo potrebuješ mať na to, aby si toto zvládol. Hej? Takže je to, je to presne, hej, krmiš trošku v, tých, tých ľudí takýmito vecami, čo je fajn, aj ty si pozrieš, vidíš peknú babu, tak jej daj, daj, dáš like, vieš. Vidíš to ako proste, hej, na čo zaujímame, takého, hej, psíka, čauko. A, a dáš, dáš like, hej. Ale jednoducho uh, snaží sa to mať v také rovnováhe, že, že aby si mal čisté svedomie, tak jednoducho stále robíš aj to edukačného. To je to, čo som ja. To, to je to, kto som ja. Ale ne, ne, nemám problém robiť aj takéto videá, hej. Aby to bolo v rovnováhe. Akedy ma to baví, keď ma to nebaví, akedy ide cez, cez prsty, cez zuby a všetko možné, ale jednoducho je to súčasť toho všetkého. Je to to, aby si bol videný a bol počuný, počutý práve v tej obrovskej mase a záplave tých ja. informácií. Áno, áno, presne tak. He he hej. Takže videomarketing dnes hýbe svetom. Uh, ja by som ešte na záver uh, chcel ti zaželať, aby sa ti veľmi dlho darilo. A možno ešte sa ťa chce spýtať vlastne. Mm -hmm. uh, Wim Hof, alebo mm -hmm. Studená voda. Ja som, Upfair. ja som O tú žiles, takže som veľmi rád to mám. Vieš, e, pomáha to aj tebe? Robíš to? Robím to aj ja. Ja som mal obdobie, kedy som často chodíval do vody. A tento rok e, som bol zo pár krát e, v exteriéri, v, na Liptovskej mare alebo v potokoch. E, ja to robím takým spôsobom momentálne, že ráne sprchy. Je to pre mňa jednoduché, praktické. Vždycky si nastavím 3 minúty, ako mi obrával 3 minúty, idem za, za sprchujem sa jedna strana, minúta, druhá strana, minúta, predok, zadok, vybavené. Mám každý jednu rutinu, musím sa, neberie mi to teda ako mentálnu energiu alebo čo. A naštartujem ma to do dňa a viem, že mi to boostne imunitu, že mi to posilní imunitu a že ma to nakopne aj kognitívne napríklad a tak ďalej. A celkovo zobudí, hej. Má, akože, jasné, otužovanie má strašne malé benefito, ale musí človek na to ísť samozrejme postupne, hej. Skrz to, že si musí uvedomiť, že či to je možno najlepšie, či to je dobrá možnosť pre či je to možnosť, to je, na ktorú môže kontinuálne ísť, alebo či to vôbec nemusí byť pre neho. Hej, alebo môže byť aj taký prípad, hej, srdcovo-cievného a tak ďalej. E, som veľmi rád, že si tu dnes bol, alebo že sme sa mali možnosť rozprávať, lebo si naozaj veľmi pozitívne naladený človek. Je si taký, že sa na teba pozriem a strší z, tebe, z teba zdravie, ako je vyslovene aj fyzicky, aj v tej tvári, že proste som nadšený. To okay. z teba strší a sa to prenáša ďalej. Uh, Skús ešte povedať niečo pre ľudí, aby mohli aspoň sa približiť tomu, uh, to, tomu, čo ste teba vyžaduje. Ha, ja si myslím, že sme veľa povedali o tom potenciále, čo je to jadro. Hej, presne, nájsť niečo, čo baví, skrz to sa rozvíjať a nájsť spôsob, ako to uplatniť spoločnosti, hej. A nie som taký psychológ, ani filozof, ja to mám fakt akože čisto na mne odskúšané a nie je to taká filozofia, ktorú som si našiel niekde, ale to je čisto praktická záležitosť, ktorú som ja v živote zažil. Ale jednoducho uh, fakt skúmať to, čo človek má rád, čo ho naplňa a skrz to aj možno hľadať skupinu tých ľudí a rozvíjať sa takýmto spôsobom. Lebo už O iných veciach by sme sa museli veľmi baviť konkrétne, hej. Buďte šťastní, buďte zdraví, zažívajte hej, vychádzate z komfortnej zóny, brief, motherfucker, ako povedal Wim Hof, hej, <síc> hej a, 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 v rôznych podcastoch, takže, <síc> mm, hej, toto je môj message, nájdete si svoj potenciál, pracujte na ňom a odozdávajte ho ďalej. Život nemá byť utrpenie, e, treba hľadať, čo máme radi a robiť to. Áno, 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 super, a, ja keď to nevinde, tak sa tým netreba zbytočne trápiť, ja my, že keď chceš rozosmiať Boha, povedz mu svoje plány, Takže, treba sa na to, na, na, na to vedieť, tak trošku z nadhľadu pozrieť. Veľmi som šťastný, prešťastný, že som ťa tu dneska mohol vyspovedať troška. Ďakujem. Nech sa ti darí, snary, serus. Ďakujem pekne. A čo dodáť na koniec? Ostaňte zdraví, hraví a majte sa krásne. Čaute.